Takže prišli sme tu preto, aby sme upozornili verejnosť na to, že táto planina zarastená, ktorá je za nami, stála 300 miliónov korún. Petržalka Invest túto planinu kúpila za 2,6 milióna korún a následne ju Bratislavskému samosprávnemu kraju, teda občanom, predala za 300 miliónov korún, čo je mimoriadne zaujímavý fakt. Na tejto zarastenej planine sa navyše v prvej polovici tohto roka mala začať stavať multifunkčná športová hala. Mal to byť obrovský, rozsiahlý miliardový projekt, ktorý sľuboval Vladimír Bajan. Ako vidíte, pomaly sa blížia Vianoce a nie, že sa tu nestáva hala, ale ešte dokonca sa tu porušuje zákon, pretože to vôbec nie je pokosené. Takže prišli sme upozorniť na toto. A my ako mladí ľudia chceme takisto jasne vysloviť svoju mienku, že chceme športoviská. Myslíme si, že Petržalka ako najväčšia konglomerácia v Bratislavskom kraji si zaslúži veľké športoviská, kvalitné pre mladých ľudí, ale nie virtuálne sľuby Vladimíra Bajana o nejakých športových halách, ktoré navyše slúžia iba ako predvolebný trik na občanov. Bolo to tak v roku 2002, keď Bajan poprvýkrát sľuboval halu. Bolo to tak v roku 2005 a je to aj teraz takto v roku 2009. Vladimír Bajan pred voľbami opäť sľubuje športovú halu a mohlo by to slúžiť aj ako taký ťahák pre voličov, pretože tí, ak by si náhodou nevedeli zapamätať presný termín konania volieb, tak môžu si pomôcť tým, že keď Vladimír Bajan začne hovoriť o hale, tak to definitívne znamená, že sa blížia voľby. Je tomu tak naozaj od roku 2002 až doteraz. Ešte raz upozorňujeme, ako mladí ľudia chceme športoviska v Petržalke, ale nie virtuálne sľuby Vladimíra Bajana, nie nejaké virtuálne sľuby o obrovských miliardových projektoch, ktoré navyše sa nikdy nekonali. Hala proste nebude, ale navyše, ak by sa aj mala realizovať, tak v čase kríze je to jednoducho nerealizovateľné. Takže sú to len plané sľuby a mali by si to občania uvedomiť, keďže sa blížia voľby do VUC.